Dobrý deň, takže pred nami sú dva panely. Tento ľavý panel obsahuje v sebe tranzistor, pravý panel obsahuje v sebe žiarovku. Napájanie týchto panelov je 4,5 V batériou, kde čierny drôt je záporný pol, ten je spojený s emitorom tranzistora, kladný pol je spojený so žiarovkou, ako so spotrebičom a s bázou tranzistora. Kolektor tranzistora je spojený modrým drôtom so žiarovkou. Čiže toto zapojenie je zapojenie tranzistora ako spínač, kde malým bázovým prúdom, ktorý je vytvorený tu na a je pripojený kladný pol na bázu, týmto malým prúdom 3 mA až 5 mA sa jednoducho spínajú prúdy od 200 mA a viac až do 1 A alebo až do 2 A a preto žiarovka svieti. Takže tu je zapojený tranzistor ako spínač. Takisto môže byť tranzistor ešte v iných obvodoch zapojený ako stmievač alebo ako zosilňovač.